Štúdium misijnej charitatívnej práce je unikátny študijný program v rámci Európy. Absolventi tohto štúdia vyštudujú odbor sociálna práca, kde sa môžu uplatniť ako sociálni pracovníci s kompetenciami v rámci bakalárskeho, magisterského a doktorandského štúdia. My máme napríklad predmety, ktoré sa odlišujú od sociálnej práce. Je to misiológia, je to ošetrovateľstvo v sociálnej práci, dobrovoľnícka činnosť, verejné zdravotníctvo, humanitárna práca, taktiež tropické zdravotníctvo. Venujeme sa ošetrovaniu rán, poskytujeme študentom taký základ na pôsobenie na rôznych humanitárnych a misijných programoch, ktoré si potom môžu v praxi odskúšať. Odbor misijná charitatívna práca som sa rozhodla študovať hlavne kvôli tomu, že som vždy mala bližšie k ľuďom a chcela som sa venovať v tomto smere ľuďom aj po pracovnej stránke. Tak študijný program misijná charitatívna práca som sa rozhodla študovať práve z tej potreby pomáhať. Veľmi rada pomáham ľuďom okolo mňa a táto potreba podnetila vlastne hľadať tie odborné vedomosti, znalosti a táto škola mi ich poskytla.